Vážení diváci, sledujete denné správy Hlasu ľudu. Minister zahraničných vecí vo vláde Srbska Marko Đurić mal dnes účasť na ministerskom zasadnutí Komitétu ministrov Rady Európy v Luxemburgu. Đurić vyhlásil, že žiadosť Prištiny o členstvo Rade Európy nie je na rokovacom programe Komitétu ministrov. Ministerka pre vnútorný a zahraničný obchod Jagoda Lazarevičová dnes vyhlásila, že jedna z kľúčových úloh jej ministerstva bude zastavenie rastu cien potravín v Srbsku, lebo to zasahuje absolútne všetkých občanov Srbska. Povedala, že inflácia v Srbsku okolo 4%. Ukrajinská vláda dnes schválila rozhodnutie, ktorými sú určené kvóty na zápis študentov do prvého ročníka základných odborných, akademických a integrovaných štúdií v akademickom roku 2025-2026, ktorí sa financujú z rozpočtu autonómnej pokrajiny Vojvodiny. Úhrne 5670 rozpočtových miest je určených na zápis do prvého ročníka základných, odborných, akademických a integrovaných štúdií a 3027 rozpočtových miest na zápis do prvého ročníka master a doktorandských štúdií. Na základe vyhodnotenia oblastných prehliadok na 63. hudobný festival detí Vojvodiny, ktorý sa bude konať 25. mája v Petrovci, postúpili najmladší pazovskí tanečníci z Kus hrdinu Janka Čmelíka a staršia tanečná skupina detského folklórneho súboru Ratolesť z Pivnice. Na 16. festivale detských folklórnych súborov Vojvodiny v Kule sa zúčastnia tanečníci z Pivnice, potom dve tanečné skupiny z Kus Erdevík a pazovskí tanečníci z uvedeného spolku. Na republikovej prehliadke detských folklórnych súborov Badnievci sa zúčastnia tanečníci z Kus hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Slávnostné odovzdávanie podpory v tvare učebných pomôcok deťom a rodinám predškolákov a materským školám so slovenským vyučovacím jazykom vo Vojvodine sa uskutoční zajtra 15. mája o 15. hodine v Bašskom Petrovci. Poskytovateľom podpory je Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Ekonomicko-obchodná škola Vuka Karadžiťa v Starej Pazove je dnes hostiteľkou kvízu Koľko sa poznáme, ktorý sa koná v dvoch častiach. Zajtra si Kovačičania pripomenú 223 rokov od príchodu prvých osadníkov. Májové oslavy v Kovačici štartovali ešte uplynulý víkend a pokračujú už zajtra, a to športovým podujatím žiakov základnej školy mladých pokolení. Súčasťou oslavy Dňa Hložian aj tohto roku boli športové aktivity v sobotu. Ako prvý sa k Dunaju na pretekársku dráhu dostavili rybári z Hložian a okolia a na druhej strane dediny sa zoskupili aj strelci z viacerých poľovníckych spolkov. Konal sa aj tradičný futbalový turnaj kohútikov a šachový turnaj a pre dorast domáceho hasičského spolku tí starší prichystali ukážkové výcviky. Hráčka stolnotenisového klubu Slavia 96 Kovačica Jelena Stefanovičová úspešne reprezentovala svoj klub na 9. ročníku medzinárodného turnaja Opatija Open v Chorvátsku, kde získala 3. miesto. Zajtra bude prevažne slnečno. Vo večerných hodinách sa očakáva silnejšia oblačnosť s dažďom a lokálnymi lijakmi s hrmavicou. Najnižšia ranná teplota bude 5 a najvyššie denná 24 stupňov Celzia. Ďakujeme za pozornosť.